Domáci Jamník privítal na svojich stoloch súpera z Oravskej Lokce. Favoritom zápasu boli hostia, ktorí to potvrdili hneď v úvode a po štvorhrách bol stav 0-2. Hráči Jamníka sa však nevzdávali a po dvoch kolách vyrovnali na 5-5. Zápas bol naďalej na váškach a množstvo zaujímavých zápasov nakoniec rozhodlo o tesnom víťazstve domácich 10-8. Kolektív je tu úplne super. Pán starosta je ústretový, v podstate máme sponzora, máme kde hrávať. Mňa to baví, takže som spokojný. Minulý rok sme len postúpili z 5. ligy do 4., takže snažíme sa udržať tohto roku. Najlepším hráčom zápasu bol domáci Pavel Beňo a aj vďaka nemu sa z tesného víťazstva tešil nováčik z Jamníka. Vo vlaňajšom ročníku Lokca bojovala o čelné priečky 4. ligy a tak víťazstvo zástupcu Liptova o to viac potešilo priaznivcov stolného tenisu. Pre televíziu Liptov Vladimír Stankoviansky.